Dobrý večer, vážení snookeroví priatelia. Zišli sme sa tu dnes večer kvôli tomu, aby sme rozlosovali a vylosovali dvojice na slovenské Masters 2017. Ako každý rok, prvá osmička bude nasadená, druhú osmičku sme vložili do žrebovania a vylosujeme dvojice. Trošku sa nám to poposúvalo vzhľadom na neúčasť Matúša Bučka, aktuálnej slovenskej peťky. Tým pádom sa do 16, respektíve do Masters dostal aj Enrik Tenk. Takže poďme pekne po poradí nasadení. Ako slovenská jednotka bude nasadený Daniel Vranieš. Trošku prekvapivo ako dvojka bude nasadený Adam Horáček. Trojka Miloš Popovič, štvorka Kevin Čežmarovič, peťka Andrej Burdel, šestka Martin Kolár, sedmička Martin Oriňák a posledný nasadený bude Peter Košč. Hráčov teda 9 až 16 máme v osudi a sú to títo hráči. Ako 9. nasadený Miro Šedo, 10. Peter Varga, 11. Miro Matovič, 12. Palo Křemen, 13. Peťo Longauer, 14. Vlado Tencer, 15. Marian Kepšta a 16. spomínaný Enrik Tenk. Takže prejdeme rovno k žrebovaniu. Daniel Vranieš si zahrá so 16, s Enrikom Tenkom. Adam Horáček pozná svojho súpera, je to 15 a Marian Kepšta. Aktuálna trojka Miloš Popovič sa stretne s 12, to znamená... Dobre, hovorím Palo Křemen? Áno, Palo Křemen. Kevin Čižmarovič dostane Mira Matoviča. Peťka Andrej Burdel, 14. nasadeného Vlada Tencera. Martin Kolár, ktorý tu aj sedí a dohliada na toto žrebovanie, sa práve dozvie meno svojho súpera. Bude to číslo 9, Miro Šedo. Maťko Oriňák dostane 13. To znamená Peťa Longauera. A na záver Peťo Košč, ktorý stojí za kamerou, 10, to znamená Peťa Vargu. Dvojce máme vylosované, vidíme sa 4. a 5. februára v Bratislave. Na všetkých sa tešíme a prajeme rovný strk.